Pálko, vstávaj, už svitá, odbijeme. Dobré ráno, rýchlo odbijme. A Cipro s Maťom? Ešte spia, poď, predbehneme ich. Nie, Venček. Sľúbili sme si, že poletíme v Krdli. A preteky? Kto bude potom prvý v Komárne? Kto bude faktorom? Preteky necháme na posledný deň. Ale len odbíme. Sľuby sa sľubujú a blázni sa radujú. Venček, to platí u vodníkov. A u ľudí nie? Nemalo by. Dobré ráno, Paľko. Tuším, máš návštevu. Raka ti na nos. Ideš? Predsa vodník. A ja, že sa mi marí. Dobré s nami a zlé preč. Neboj sa, Maťo. Nič sa neboj. Bol to môj spoločník Venček. Na čo ďalej tajiť? Venček, ukáž sa. Ale neprezrad ma Ciprovi ani muk, lebo uvidíš, aký je váh na dne. Dobré s nami a zlé preč. A kde si k nemu prišiel? Ak chceš vedieť pravdu, tebe vďačím za ňo. Ty si ma vymyslel. Ja? Nie. Hej, v Hrádku. Pamätáš Klád, Venček? Mamička moja. Čo Bojko vymyslí, to sa túla svetom. O takých veciach radšej nevedieť. Tak o tom nikomu nevrav. A hlavne Ciprovi nie. Pozri ho. Už vstáva. Máčo, kde si? Dobré ráno, Vospolok. I tebe. Odbijeme? Najskôr si zajdeme na trh. V Trenčíne sú dobré trhy. Páľo, ideš s nami? Chodte. Ja postrážim plte. Mal by si ísť kúpiť niečo Veronike. Medovníkové srdiečko. V Komárne kúpim. Len chodte. Ako chceš. Za čo dáš ten čbán, tetka? 20 grajciarov. Čo? Za trochu hliny 20 grajciarov? O, že ti nie je hamba. Veď dám. Z klobúka, keď ti drahý. Nie, no tak 10. Nedám. Ale privoľ. Veď Liptov, Trenčín sú jedna rodina. Rodiny ako vrbiny. Bodaj sa ti roztrepali. Skúpaň! Pozri, Cipro. Bude sa mamke páčiť? Pekný. Ale peniaze sú krajšie. Medovník kúpte. Trenčianske medovníčky. Srdiečka, koníky, bábiky, kúpte mládenci. Troch koníkov dajte a bábiku. Dobre, veľkú a lacnú. Všetky sú lacné. A pre ženu srdce. Svoje jej prinesie. 10 grajciarov. Čo? Aj 5 by bolo veľa. Ty kúp srdiečko, mládenec. Toto, so zrkadielkom, no, frajerôčky. No, kúp, no. Pekné. No, krásne. Ale koľko zaň? No, iba zlatku. Za to u nás geleta brinze. Ach, ty. Toto stačí mať. 5 grošov.
čerti lakovi. Medovníky kúpte, trenčianske medovníky, malované, cifrované. Kúpte medovníky. Zlodej! Chyťte ho! Srdce mi vzal! Zlodej! Chyťte ho! Paľko! Paľko! Pozri, Katke som kúpil. Pekné. Aha, ja som krajšie. Tu máš, Pálko, pre Veroniku. Fíha, to najkrajšie vybral. Zlatku zaň dal. Figu Zlatku. Utekáč. Akože? No, jednoducho. Chmať ho a fuk s ním preč. Mňa nedohoní. To je pomocník, ha? Nehambíš sa kradnúť, Venček. Za šikovnosť sa netreba hanbiť. No, s jazykami berieš. Ako by som mohol priniesť Veronike ukradnuté srdce? Nemohol by som. Tu máš Zlatku, Venček. Bež ho pekne zaplatiť. Čo si rozum stratil? No, čo si rozum stratil? Ako som povedal. Presvedč ho, čudáka. Vidíš, že sa nedá. Ráka ti na nos. Mohol si mať vo vrecku Zlatku. Máťo! Máťo, kde si? Odbíjame. Už idem. A čo, Venček? Neboj sa, dohoní nás. Zaplať. Ľahko sa mu rozkazuje, keď nemusí. Taký kus cesty. Tu máš, baba. Neprezrať, rozumieš? Lebo ti fúzi odstrihnem. Plával plotník po plotnici v zamáčanej kabanici. Veľká sa mu stala škoda, rozbila mu zväzky voda. S Bohom klady, s Bohom vesla, všetko tahed dolu zniesla, čo mu povie doma. Žena grajciara už nemá zvena. Deti hladné, otrhané, nenasíti z prázdnej dlane, nepoteší frajer vočku, čo ho čaká pri potvočku. Varuj! Námol! Odťahuj! Odťahuj! Ratuj! Ach ty! Kam si sa pozeral? Čo ja? Ty si predník. Predník! Pozerať majú obaja! Paľko! Príbi! Kozu pasieme! Ratuj nás! Hneď! Vybíjaj. Nechaj ich, nech pasú, tak im treba. Aj ty by si im mohol pomôcť. Ako? Veď ja nie som tu. Doskočte, spute. Potlačíme. Všetci naraz. No! Hej! Poriadne. Hej!
Ani ňou nepohneme. Och ty, s takýmto pltiť. So Slávikom. No. Mne sa tá pesnička páčila. Všetko, aby človek sám prinies poriadny druh. A sekeru si vezmi, bodaj ťa. Aby ťa ty... Maťo, pomôžem ti. Vráť sa a povedz, že sám odtisneš plť z pličiny. Malíčkom, tak povedz. Naozaj? Len sa vráť. A Maťo, vyhoď z plte cibuľu. Aha. Kde máš druh? Čo to robíš? Aby bola ľahšia. Ty, druh si mal. Odtisnem ju aj bez drúka. Sám odtisnem. Malíčkom. Uhnite, nech vás nezachytí. Malíčkom ju. Preskočilo mu. Najskôr pootočiť na hĺbku. No, hej, rub. Tak, no, ešte. Cipro, nože vyskoč, lebo ujdem. Poď. Videl si? Veru na môj, veru. Teda. Len cibule škoda. Páľo, odbíjaj. Videl si? To sú svaly, čo? Chcel by si tak... Videl si? Videl som, ale... Aké ale? Sklzla ako trieska. Pod vodom sa nehodno chvastať. Urobil si zo mňa hlupáka. Aj z Cipra. Čudák si. Maťo mal pravdu. Maťo je chlap, nie ty. Maťo! Choď si za ním, keď chceš. A čo by si bezo mňa robil? Radšej predám plť v Novom Meste, ako podvádzať kamarátov. Tak vieš čo? Predaj si ju. Predaj. Bodaj sa ti roztrieskala. A medovníkárke bež tie zaplatiť. Ja som hodil Zlatku do vody. Tak. Kukuk. Čo tu robíš, Venček? Kúpem sa. Nevidíš? Pozor, nech ti neodpláva Veronikin Venček. O, čože? Čistú vodu, Pecko z Beckova. I tebe, Venček za rádku, i tebe čistej vodičky. A čože by si? Vidím ti na nose, že niečo odo mňa chceš. Uhádol si, Pecko z Beckova. Potrebujem tvoju pomoc. Pálka pltníka by si mohol trošku namočiť. Namočiť ako namočiť. Ale čo za to? No, priložím ti do piecky. Vravíš, Pálka? A niečo by už bol vo vode. Bež na breh a pozeraj, ako padne z plte. Ale rýchlo. Už sú blízko. Keď rýchlo, tak rýchlo.
Už ide. Nechaj, Maťo! Ty nie! Maťko! Rata! Pomoc! Poď! Hore! Tak. Vary sa ti zakrútila hlava. Stužky plávali. Reku, chytím prekatku. Zabudol si, že tu striehne Pecko z Beckova? Maťo. Čujte, Mák. Kúpať sa ti zachcelo, Maťo. Naplň preskoč. Čoskoro sme v Novom Meste, aby sme nepostrhali mlyny. A poriadne sa chyť vesla. Och, ty, za uši ťa mal Paľo ťahať z vody. No, tak čo? Raka ti do pece. Pekné drevo. Kedy ho všetko popília? Čo vravíš? Že pekné drevo splavujú k píle. Pribíjaj! Skoro ti ušla. Bola, že to cesta. Do úmoru. A kto to kedy videl letieť ťahom z Trenčína až do Nového Mesta? Ako ťahom? Veď sme pásli na námole kozu. Pomôžte! Plín mi vzala voda. Chytajte ho, zaplatím vám. Hlava sa chyťte mi ho. Chytaj si. Dosť sme sami naťahali za celý. Nebuďte taký. Pomôžte. Málo nás je. Aj keby sme chceli na vák, sme prislabí. Beda. Celý môj majetok je v ťahu, čo si počnem. 7 detí v nimi. Pomôžte, prosím. Pomôžte! Všetci ste prislabí, ale ja stačím na mlyn sám. Chytím ti ho. A keď rozkážeš, aj proti vode odtiahnem. Až na miesto. Nesmej sa z cudzieho nešťastia. Jaže sa smejem? Uvidíte. No poďte. To je junák. Pomôcť ti? Netreba. Ukážkam ho treba priviazať. Hotový valibuk. Nevedel som, že má Maťo takú silu. Na môj veru nevedel. Súci chlap, taký sa vo svete nestratí. Dosť, sem ho priviažeme. Len urob dobrý úzol. Čo ja uviažem, treba uťať sekerou. Ešte mi pomôž
preložiť môstik a vyrovnáme sa. Dobre, Sámko. Ale pozerali, divže sa im okále nevykotúľali do váhu. Počúvaj, silák, keď si taký mocný, povynášaj mi z vody do píly drevo. Zaplatím ti. Maťo, to nesľubuj. Neviem prečo. A povynášam. Ľapnime si. Rakatím na jazyk, to džuba. Do zotmenia máš drevo v píle. To sa uvidí. Nesmej sa, Cipro. Ale vedia nič. Nachystaj oldomáš, majster. Idem. Chcel by som mať jeho svaly. Ja veru nie. A jeho jazyk vonkoncom nie. Závidíš mu. Nie je to čo závidieť. Pozeraj. Hej! Pomôž, dvíhaj. Hej! Venček, nože, kde si? Tu, vedľa teba. Tak pomôž. Nos. Kto slúbil, nech si nosí. Venček, nehlúpni. Ak si kamarát, pomáhaj. Aj keby ti chcel pomôcť, nepomôže. Akože? Prečo nie? Lebo vodníci majú silu iba vo vode. Na brehu sú slabí ako myšky. No. Myš premôžem. Aj klobúk odnesiem. Ale drevo nie. Drevo nie. Priznávam. Nož si musíš poradiť sám, Maťko. Paľo, nehlúpni. Nenechávaj ma v tom. Cipro! Pomôžte mi, kamaráti moji zlatí. Akože? Veď si sám mlyn hore váhom. Vodník mi pomáhal. Vodník Venček. Ten, čo pomáha tu Paľkovi. Čuž! Čuba. To snad ma zle preč. Toho sa nemusíš báť. Mamička moja. Tak čo, pomôžeme mu? No, nedbám, ale odmenu delíme na 3 čiastky. Čo vravíš, Sanko? Že sa mám vrátiť na Paľkovú plť. No, s jazykami berieš. Práve som ti to chcel povedať. Maťo je tlčhuba. A chvastuj. Raka mu na jazyk. No, vrátim sa k Paľkovi. Ale najskôr vylovíme Zlatku a zaplatíme medovníkárke. Hej sa do Trenčína. Pltvočka na vode, pltníček pri vesle, žiaden pltník nevie, kam ho voda nesie. Žiaden pltník nevie, kam ho voda nesie.
ťa si.